Bože, oh god. Hola ľudia, ja vás vítam pri ďalšom videjku. Dneska sa budeme konečne vrhať. Budeme sa vrhať na to. Budeme po hlave na to. Ale v každom prípade, ešte predtým, než začneme, budeme sa vrhať. Ja som úplne retardovaný, lebo neviem, ona sa udrža jednu myšlienku. No, v každom prípade, vítam vás pri ďalšom videjku. To bolo asi najhoršie intro, aké som kedy položil, ale verím tomu, že v budúcnosti ešte budem oveľa viacej horších, ale to nevadí. Dneska budeme odoberať kokón od Acanthoscurie geniculati. Na tento kokonček som sa neskutočne dlho tešil. Ja viem, že to hovorím pri každom, ale zrovna pri geniculatách, tí OGs, ktorí ste tam, tak viete, že sme sa to snažili páriť. Myslím, že ešte tie videá som prv nahadzoval na TikTok, než na YouTube. Takže to už je pekná doba, keď si zoberiem, že na TikToku som začínal a potom som pomaličky už od toho TikToku upúšťal a už to tam iba tak nejak si žije. A sem tam nejaké videjko pribudne, ale tak primárne ten YouTube proste, lebo tam ma to viacej baví dávať. No, v každom prípade, ešte predtým ako začneme, tak tuto môžeme vidieť, toto bolo to terárium, čo sme robili pre gramostolu Pulchru. Síce tej travičke sa jakž tak darí, ale ja mám pocit, že nám začína ohnívať, keď sa pozriete tuto dovnútra. Tuto to je lepšie vidno. Tak neviem prečo, ale korienky začali odhýňať a asi nám to celé neprežije. Dokonca toto je všetko pekné, nové. Dokonca ešte aj vo vnútri je to fajné. A neviem, že či ona prechádza okolo popri tom a tuto to začína podupávať a väčšinou vychádza až sem a že tu zostane, lebo napríklad tuto to není. To aj keď dám dovnútra prst aj všetko, tak je tam tá trávička normálna. A že či ju náhodou ona nepodupala, lebo aj tuto to je. A neviem, no. Príde mi to také zvláštne, takže asi celý tento pokus budeme musieť spraviť na novo a neurobíme to pri gramostole Pulchre, ale vyskúšame to na tomto terárku, kde máme Poliziotherium ornatu, takisto ako Poliziotherium regalis. Dôvodom, prečo to vyskúšame, tu ináč máme miesto na všetky zlečky momentálne. Mám si mi nejaké pokusy, tak ich nechávam zatiaľ sušiť. No a máme tu pekné svetlo, ešte akvaristické, akože poviem vám, že toto vám rozrastie asi všetko. Aj tým rastlinkám pod ním sa očivi nedarí. Takže z toho titulu sa budeme vlastne presúvať s týmto pokusom na niečo iné, hlavne za tým účelom, aby toľko tie pavúčky potom nebehali po tej trávičke a možno to bude lepšie. Uvidíme, no. Dáme si túto samičku bokom, hlavne z toho titulu, lebo sa potrebujeme dostať naše Acanthoscurie geniculati. Ja ho pomaličky vysuniem, neviem, jak bude reagovať, zatiaľ sa ani nepohľačuje. Úplne, že super. Tak. Svetlo sme si pripravili a pokusy sú ešte od toho, aby sa skúšali, takže tak budeme ďalej pokračovať, lebo neviem, kde som skončil tú myšlienku. Pinzetky som si pripravil. Kečka ešte, máme? To netreba. A ešte máme pripravenú nádobku vajíčka. Si dám sem, nechaj niečo vidíte. Poďme si otvoriť samičku. Samičku môžeš kľudne ukázať, kľudne aj dovnútra k nej môžeš ísť. Predpokladám, že bude celkom v poriadku. Asi sa tam nevmestíš. Tak iba tak náš môžeš. No, môžeš tak aj, no. Ale asi zapneme ešte bosko, že? Daj. Raz ju ukáž, skús. Či možno to bude lepšie. Voilà, samička tam je. Krásne, vidíme, že naľavo od nej je kokonček. A teraz ideme sa bojovať. Počkej. Čo? Čo? Si odkazujem. No, ja. Ja. Atakovalo ti to mobil. Stále, dobre, pôjde. Zvládli sme. Poďme na to, súboje titánov môže začať. Môžeš to zobrať asi takto, ako? Že spredu, ja ti to trošku... Ok, vyčistím mi to trošku, nech sa tam pekne zaspredalo. Hej, tak, pekne otvoríme, dúfam, že tam je dobre vidno všetko. Ale hej, len trošku sú je. To čistota pol života. Tak, tak. No a poďme s ňou teda zápasiť ešte. Počkaj, ja som to chcel vtedy potiahnuť za toto, že? Áno. Ešte tam držíme, počkajme. Oh. Oh no. Aha. To je obrovské. Tak dobre, tak sa nám minú potrelo. To musí mať váhu. Má to váhu. Neviem, že či v tomto boli vajíčka, ale nejsem. To ani nejde rozťahnuť, ale prosím ťa, daj mi nožničky. Dobre, tak odstrihávame tento, vidíš, ani s nimi to mi to nejde. Pupočná šnúra. Toto ale akože by ste neverili, aké je to hru. Hru. Normálne som sa zasekal, ale nevedel som komunikovať. Dobre, samičku zavereme a dáme si ju trošku bokom. Čakaj. Ako tam klopka. Hľadá si kokonček, môžeme vidieť. Kľudne ono, jak sa veľko samička, keď chceš, alebo daj mne a ja tam dám. Nie, to bude.
No, pozri. Hľada. Ne, neboj sa, ono to, ono hľada, ono necíti teba. Rozkošne. Poďme na to. No, ako môžete vidieť, tak toto je momentálne najväčší kokon, aký sme kedy mali. Ten cinzolik. Áno, hej, však ono hlava na to stále zavesený, však kej ako. A už to sťahuje, vidíš? Už hľada. Jú, mojenka, no. Ale spravili sme to kvôli tomu, aby sme čo najväčší počet odchovali, neboj sa. Dobre, otvoríme to pekne na tomto. Ja, vieš čo, ja normálne donesem váhu. Môžem si to poťažkať. Hej, môžeš to poťažkať. Čože? Oh god. Môj odhad je... 50 gramov. Tiež som... 50 až 100 som si dala. No, tak 71, ne? Do 100 gramov to bude. Pekne váhu. 100 gramov. 100 gramov. 20. Ale akože, človek by to ani na to nepovedal. Očividne máme dobu. Bolo to tam vidno, že ono? Skús ešte raz možno, raz, no hej. Tak pre istotu, aby sme mali aj záver, tak 22 gramov, no. Dobre, no. Ale do ruky je to ťažšie. Jakože ono to fakt ako váhu. No takto. Na to, že sú to iba vajíčka, je to dosť. Poďme sa na to pozrieť. Uvidíme, či to vlastne budú vajíčka, alebo jak to vlastne bude. Keď on je taký veľký, že ja by som ho možno dokázal otvoriť aj... Aha, to už som ho nastrihol dokonca až dovnútra. Okay. A ne, nenastrihol. To má také vrstvy ako avikulária mala, pamätáš sa? No, to ani... No, bez randy. Ja si... Nerobí... Oh. Môže byť také pevné. Hlavne, opatrne. Vidíme to tam, vidíme to tam? Je to vnútri, no už. Nevidíme? Je to tam? Žije to tam? Nevidíme zatiaľ nič. Vývičko! Vidíš, koľko ich tam je? Vonožičky! Veľa, to už sú larvy. No, to sú stále larvy v prvom štádiu asi. Takže budeme mať malé eggs with legs, ty kokos! To sa mi to... Dobre, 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 budeme strihať jedna, no, no. Ježiš, tam ich je. Ale ne, to už sú dvojke. Už sú v larvárnom štádiu number 2. Nech sa páči. A keď si zoberete, že je to odtiaľ to plné, a toto je plné vajíčok. Okay. Tak si viete predstaviť, koľko ich tam asi bude. Toto je momentálne najväčší kokón. Bože môj. Dobre. No poď sypať. Choďme na to. Oh god. Dobre. Ešte. Neskutočné. Ešte jedno. Ale to vyzerá... Ne, to je tiež larvička. To je malý exit legs, pozrite sa. To je larva v prvom štádiu ešte. Ešte larvička v prvom štádiu. Maličké nožičky, maličké telička, veľké brúško. Pokúkať ešte ten kokonček, ja sa na ňa... Oh, les sa nám vypol, nevadí. Nevadí, nevadí, nevadí. Tak už ho asi nebudeme potrebovať. Pozeráme, že kokonček znútra už je pekne čistý. Zostali tam iba niektoré z vlečky z tých... Čo je? Kvantum. Obrov. Tak nie, sú to larvy v prvom štádiu ešte. Wow. Je ich tam hodne. No sú to všetko larvy v prvom štádiu, nie sú to ešte dvojky. Takže sme sa nemuseli obávať o to, že by ho otvárala. Ale radšej teraz, ako po dovolenke, keby sme už boli. Neviem si predstaviť, že by sme prirodzene odchovávali v tomto terárku vyše tých 1000 krpcov, čo je tam. Wow. Wow, wow, wow. Budem robiť. Ale nie, keby ste chceli vedieť, bola mi vaša otázka, čo s týmto budem robiť, tak samozrejme budem sa to snažiť odchovať. Nie, mojou momentálnou situáciou je to, že chcem odchovať každý druh, čo mám doma. A pomaličky sa nám to darí všetkým, hej, lebo však vás to baví, mňa to baví. Starať sa o to je ešte väčšia zabava, vám poviem, hlavne keď stávam do 3. rána hore a musím všetko pokrmiť, ale to o tom to je, proste dal som sa na to, tak ma to baví a čo, že je to o tom. Človeka niečo baví, treba si sa tým. Pekne ich zavrieme. Ja ešte asi aj prelepím tieto dierky. Čiže to dáme takto a tuto iba tento zvyšok doplníme. Není to nejaké fancy dancy, ale ide nám o ten účel, aby nám cez toto niečo nepreliezlo, hlavne nejaké odstomilky alebo nejaký takýto iný bordel. Za našimi koľko? Ja neviem, 2000? 1000? Môžete tipovať. Môžete tipovať dole v komentároch. Myslím, že asi budeme potrebovať vrchnú stranu v chodničku, keď to budeme všetko takováne. Wow.
No dobre. Ako môžeme vidieť, tak kokonček bol zdravúčky, šikovnočky. Ešte si pekne k ním poznačíme, že je to Acanthus curia geniculata a dneska máme 29.7. Myslím, že toto je zatiaľ asi najväčší kokon, ktorý budeme vidieť. Ale ešte samozrejme je dobré podotknúť. Ináč ono je známe, akože teraz nerobím do seba, že jednoducho som wow, jej tam neskutočne veľa, nevedel som o tom. Ne, Acanthus curia geniculata patrí k tým druhom, ktorí majú v kokone pomerne veľa tých kúskov. A není to niečo neobvyklé, dokonca som počul prípady, keď ich tam bolo cez 2000, ale väčšinou je to okolo tých 1000-1500. Takže uvidíme, koľko ich tam bude u tých našich. Takisto ešte najbližší kokon, ktorý nás bude čakať akože z takéhoto väčšieho párenia, ak to vyjde, tak bude túto Lasiodora parahibana, takže tu budeme mať dve párenia, uvidíme, či nám tam aspoň jedno vyjde a tým pádom si takisto zase pripíšeme ďalší druh na náš bucket list, ktorý sme už napárili a úspešne odchovali. Samička tým, že je po kokone, ešte aj k tej sa vrátime. Je dosť možné, že ona bude vypriahnutá, takže čo my jej dovolíme, tak bude poriadna sprška vody, takisto ešte aj dokonca misku sme jej naplnili. A tým, že ona aj navrhla kokon, celé toto terárko mám v pláne poprerábať. Čo mu asi sme? No, lebo čo? Potom pavúkovi vôbec nevadí, keď na ňu trošku dávate tej vody, ako vidíte, že keď aj na nej tie kvapky zostanú, tak oni opadávajú dolu, lebo pavúk je hydrofóbny. Aha, jak to potrháva. To je to, že hľadá ten kokon. No. Moja už tam není. Malinko moja. Toto je jeden z tých smutnejších pohľadov, keď sa človek na to musí pozrieť, ale tak robíme to preto, aby sme odchovali čo najväčší počet tých jedincov, takže na tomto je tak dobre. Proste nesnažím sa to na niečo schovať alebo tak, ale it is good. Dobre, samička nám pekne zaleze, ja ešte trošku porosím. Prirodzená reakcia teraz samice, že začalo pršať a ona nevie, kde má ten kokon, tak preto začala aj toto sťahovať a snaží sa ho schovať, ale nemá čo schovať, lebo my sme to už odobrali. A prečo sa to snaží schovať pred tým dažďom je ten, lebo keby sme ho neschovali pred tým dažďom, respektíve ona ho neschovala pred tým dažďom, tak by je jednoducho mal sa splesnieť a tým pádom pre ne by to znamenalo, že všetko je potomstvo by zahynulo, bohužiaľ. Mojenka. Zajtra ťa nakrmíme, dostaneš pekné porcie cvrčkov a pre dnešok to bude všetko. Aj som iné strašne rád. Ježišmarja, aká je troška. Tak, moja maminka. Značku, že malá koko môžeme odložiť preč. Už je relevantná. Je to krpce, idú do našeho inkubátorčeka. Čo? A ešte, tí, ktorí nevideli toto, vlastne. Čo by? Ja som tam ešte nahal toho stromatopelmáka. Hádam, že ho nečapne teraz. Akože pri najhoršom akože sa narába. Akože cery sa. O, to je dobré asi, v pohode. Ahoj, idem vybrať. Okay. Máme ešte také divné zhody okolnosti, lebo tuto pekne... O, vidíme, že samička sa hneď zlakla. A zachránime aspoň samčeka, lebo som ich preparoval. Preparoval? Áno, hej, on sa to normálne robil, že on, že sa preparujú a no... Prepáril sa ma, no. A vidíte, že už jednoducho parená bola 11.7. a dokonca po 18 dňoch som ju znova napáril. Je to za tým účelom, aby som zvýšil pravdepodobnosť toho, že sa nám podarí ich odchovať. Nerobím to pri každý, ale pri tých, ktorí není istý, tak to urobím. No. Vydrž. Čo sme hovorili o týchto maličkých? Kľudne poď sa mi bližšie, ukáž. Tak čo sme sa bavili o týchto maličkých, tak toto sú tie Caribbean Versicolor, čo bol taký maličký kokonček od túto tejto mamičky. Takže už môžeme vidieť, že sú všetky v prvom zlekom štádiu. A premýšľam, že tieto by som nechal tiež čo najdlhšie pri sebe, ja ich budem monitorovať ich momentálny stav. A budeme ich vykrmovať tak. Chceli by ste timeless toho, jak sa krmia maličké versinky po kope? Že by sme spravili taký kompletné videjko malé? Asi mi to moc nebolo zaujímavé, ale však mohol by som povystrihávať z toho momenty, že kde by sa pokúskali, že by pokúskali tie potravy a takto. To by mohlo byť zaujímavé. Teraz psinky odložíme naspäť. Toto stromatopelmáka vrátime do svojej krabičky. Pozor na packy. Vrátim pozor na packy. Ešte nasledujúce kokony, ktoré nás čakajú, tak je vlastne od tejto monocentre Paulus Balfouri. A keď sa pozriete tam hore, tak tam máme heteroskondru makulátu, od ktorej budeme takisto čakať kokonček. A ešte nás bude čakať kokonček od Psalmopoulos Irminie, ktorý sa nachádza tu. Tam bohužiaľ neviem, aký je dátum, našiel som ho pred tromi dňami, ale neviem, no uvidíme, že čo z toho bude. A dúfajme, že ho... You good?
keď nejdu auta, tak ideš ty, že? Ty bobitek nás. Uvidíme, že či to dobre odhadneme a či vlastne odoberieme ten kokon správne, po prípade ho otvorí a budeme mať prirodzený odchov. Budeme iba hľadať asi tak, ja neviem, 50 krpcov po celom terárku, že to je pohode, že? To je normálne. Na toto videjko sa už s vami lúčim, bude to všetko. Tracing môžeš zamávať do kamery, lebo ešte vyjdeme smolu na prechádzku, že? Mňa bude potom čakať edit tohoto videjka ešte jedného, čo tam mám. V každom prípade, ďakujem vám veľmi pekne za zhliadnutie tohoto videjka, hádam, že sa vám páčilo, ak áno, zanechajte like, alebo keď sa vám páčia bobíci, tak zanechajte like pre nich. Dobre, majte sa ľudia a čaute.